mystika k rybárstvu patrí. Bol určitý rok, kedy som zistil, že sa tu nachádzajú ryby, ktoré nikto neulovil. A ktorá tá ryba sa mne dostane pred objektív, alebo ktorá je tzv. Tá mystická. Moja túžba je takúto mystickú rybu aspoň raz odfotiť. Vždy ideš k tomu, kto sa fotí s tou rybou s tým, že môže to byť ryba, ktorá ešte nebola ulovená. Z tej mojej strany je tam vždy zvedavosť. A z druhej strany? Tam máš, vidíš? Hej, tam je, áno, tam je chyba. Toto je taký znak. Z druhej strany je čistá, tu. ale tu krásne vidíš. Tu To má zahojené. taký markant krásny. Aha. Ešte troška? No. A chvost vyššie. Tak. Tá analna je v poriadku? Áno, dobre. Troška, keby sa ti podarila hlava posunúť do tej strany, ale asi sa ti zle drží. Tu tam máš takú lepšiu ruku, víš, že... Toto by som... Ten chvost máš až do tejto strany tak posunutý a hlavu máš tu, bližšie. Vidíš? Hej, čiže... Troška len, aby sme ho vycentrovali úplne, lebo krásne držal teraz. Shaolin, nie? Som lakaný. Odsvakni podložku. Tancujem. No. Musím si... Nájdi si ty, no. Nájdi si, kde je ti dobre. Dobre, ja mám z tejto strany. Môžeš tu položiť. Dole. Yes! Tu som začal prvýkrát fotiť. A zistil som, že šťastný som, aj keď ja urobím druhého šťastným. Vždy rád fotím také ryby, ktoré patria medzi tých top 10. Žiadne krče zatiaľ. A to je super, tiež celkom. Musel som na to niečo aj otrénovať s tým foťakom. Musel som sa naučiť fotiť sám, seba vo vode. Nebude to také ľahké, drah. Musel som sa naučiť postaviť tých ľudí presne, ako majú tie ryby dvíhať, ako sa majú k ním správať. To je taký malý tréning na to, že keď naozaj príde tá chvíľa, budem aspoň šťastne pripravený to odfotiť. Mystická ryba je ryba, ktorá ťa vracia tak troška aj do detstva. Vyvoláva v tebe emóciu. Niečo, čo by si chcel. Tá emócia je v tom krásna, že ťa motivuje loviť. Loviť tie ryby a mňa už dneska nie len loviť, ale aj fotiť tie ryby. To bude pre mňa podstatné.